Vážení rodičia, vážení kolegovia, kolegyne, milí žiaci. Dovoľte mi, aby som sa vám v krátkosti prihovorila na konci školského roka. Školský rok sa nám začal v septembri veselým a pokojným tempom. Nastúpilo 178 žiakov, o ktorých sa staralo 27 pracovníkov. Prváci si veľmi rýchlo zvykli na školu, stali sa jej súčasťou. Počas prvého polroka bolo na škole uskutočnených viacero akcií a žiaci sa zúčastnili mnohých súťaží. Napríklad A slovo bolo u Boha, Hviezdoslavov Kubín, prebehli aj matematické súťaže, matematická olympiáda, klokan, pythagoriáda a takisto pokračovala aj obľúbená športová liga, školská športová liga. Kalendárny rok sme ukončili v pokoji jasličkovou pobožnosťou, ktorá bola veľmi pekná. Prišiel nový kalendárny rok a s ňou aj marec, ktorý pre nás mnohých bol zlomovým mesiacom a mnohým zmenil životy. 12. marca sa zatvorili brány našej školy, ale aj brány ostatných škôl na Slovensku. Dôvodom, ako všetci dobre viete, bolo ochorenie COVID-19 pre tých mladších, koronavírus. Odvtedy naše deti boli doma. Naši učitelia však veľmi rýchlo zareagovali na túto situáciu a začalo sa dištančné vzdelávanie. Každý deň deti dostávali buď prostredníctvom mailových adries alebo cez stránku školy informácie o tom, čo treba robiť doma, ako sa majú vzdelávať. Naša situácia sa zlepšila 16. apríla, keď sme zaviedli online vzdelávanie pomocou aplikácie WebEx. Veľmi si všetci túto aplikáciu a toto vzdelávanie pochvaľovali, nakoľko žiaci sa už mohli navzájom aj vidieť, mohli vidieť svoje pani učiteľky a učitelia zasa sa mohli lepšie priblížiť žiakom. Mohli im učivo povysvetľovať, mohli a dostávali hneď aj spätnú väzbu od žiakov. Som vďačná všetkým kolegom, že takto rýchlo zareagovali na vzniknutú situáciu a deťom sa venovali. Ale taktiež musím poďakovať aj rodičom, ktorí veľmi rýchlo umožnili svojim deťom technické zabezpečenie vzdelávania. Takisto chcem pochváliť aj našich asistentov učiteľa, ktorí takisto sa podieľali na vzdelávaní žiakov. Pripravovali si pre nich rôzne materiály a boli im aj v tomto ťažkom čase oporou. Situácia sa zmenila od 1. júna, kedy už žiaci 1. až 5. ročníka mohli nastúpiť do školy. Z nášho počtu žiakov nastúpilo 68%, ale nezabudli sme ani na tých, ktorí zostali doma a naše online vzdelávanie aj naďalej pokračovalo. Žiaci, ktorí nastúpili do školy, boli radi, že sa už navzájom môžu spolu hrať, rozprávať. A táto možnosť bola umožnená aj posledný júnový týždeň všetkým ostatným žiakom. Chcem sa práve v tejto chvíli poďakovať všetkým, ktorí skutočne túto ťažkú situáciu zvládli a ktorí vlastne prispeli k takému zdárnemu priebehu celého toho online vzdelávania, pretože nás táto situácia naučila byť k sebe možno, že troška takými milšími, trocha pokornejšími a naučila nás takej sebadisciplíne. Školský rok končí, dúfajme, že nebudeme musieť už čeliť takejto situácii, a že všetko prebehne čo najlepšie na našom krásnom Slovensku. Veľmi pekne ešte ďakujem aj všetkým kolegom, ktorí sa zúčastňovali na online poradách. Tieto naše porady boli vždy veľkým prínosom, povzbudením pre mňa. Povzbudením boli aj slova pána dekana, ktorý sa nám vždy prihováral. A myslím si, že aj naša základná škola Žofie Bosniakovej celú túto situáciu úspešne zvládla. Prajem všetkým rodinám a hlavne aj svojim kolegom, aby si oddychli, aby načerpali veľa síl a aby sme sa v septembri všetci hlavne v zdraví, v pokoji
a bez už akýchkoľvek chorôb stretli v škole. Pekný deň prajem všetkým a vidíme sa v septembri.